začalo to tým, že boli sme upozornení na to, že na internete je nejaká stránka ohľadom tohto, začali sme špekulovať, našla sa tam nejaká prihláška, prihlásili sme sa. A proste boli sme na prvom stretnutí, kde sme sa už dozvedeli toho viacej, asi v akom je to stave, čo sa vlastne dialo, lebo o tých percentách nikto nevedel. O tých 15%, o ktoré sme boli, poviem to tak, ako si to myslím, o ktoré sme boli okradnutí, ak sme mali na to právo, a verím tomu, že sme mali na to právo, mali sme na to nárok, malo nám to byť dané, a keďže nám to nedali, tak si myslím, že sme boli okradnutí. Dostal som list aj od Ecoinvest, alebo už zase, aby som neviem presne, ale proste od pána Filu, kde nám vysvetlil on svoj pohľad a proste, že k nám pohľadávky nemá. Ale tomu listu ja neverím. Tam bolo viacej takých skrytých vyhrážok ako konkrétnych vecí, takže ja to beriem ako nedáky pravdivý list. Samozrejme, že každý sa bojí, každý má rodinu, lenže keď sa budeme všetci báť, tak nemali by sme ani 89. rok, keby sa každý bál, a boli by sme ešte volade na stromoch. Čiže fakt, treba si povedať a treba si ísť za svojím. Ja chápem každého, každý je inakšia povaha, každý má svoje záujmy, každý sa o niečo iné bojí. Čo ja môžem stratiť, keď prídem o robotu? Ale proste chcem získať svoje. Už ma v tejto fabrike viackrát oklamali.